nebojka, aké sa nech to budú, áno, o pol druhej a majú aj akciu, áno, kuracie prsa za 7,50, no povedzte, aká akcia, neuplatí sa to. Dobre, dobre, vidíme sa tam, majte sa, pani Kovárska, ahoj!23 umrela naša milovaná Basa. No. Zádušná svatá omša bude dnes o 19.30 v kultúrnom dome. Posledná rozlúčka bude po zádušnej svatej omši na novom cintoríne. Pochovaná bude kúsek od plota, lebo inde už není miesto.
nakoľko starý farálko išiel do dôchodku, zádušnú svatú omšu odslúži nový farálko. Je mladý. Týmto upozorňujeme naše drahé farníčky, aby sa hned nejašili. Je tu zatálen na zácvik. Nezačnite hned vypekať, variť obedy a inakšie špeciality. Začnite s tým až po skúšobnej dobe. Ďalej dávam do pozornosti pozostalým basy, že hrobové místo, to je jednohrob, bude stáť 15 eur. Pozostalí, teda mísli šangasti, ktorí sú slopali, zapláca 15 eur do pokladne obecného úradu, teda ne. Zeznam pozostalí, čo som to? Zeznam šangastov, nepozostalí. Bude vyvesený v místnom šenku u Dušana. Obecný úrad vyslovuje touto cestou pozostalým úprimnú a hlbokú sústrasť. Konec smutečného oznamu. Ďalej upozorňuje, aby ste dávali pozor potom, lebo ten smutečný obrad je dlhý a aby ste sa neplýtli do cesty, lebo sa môže stať ešte nešťastný popri tom. Takže uhnite z cesty, pôjde smutečný obrad. Thank you.
smerovať. Aj tak není nikto drízny. A predpoklad, že by niekto voľačil si zapamatal, je veľce naozajúdobný. Zišli sme sa tu, aby sme sa rozlúčili s našou milovanou pásou. A zarmúcení tu stojíme, aby sme ju odprevadili na dočasný odpočinek. Menej otca, syna, tetky aj báčina, rozlúčka s našou nebohou basu sa začína. Circum deverum. Tancovala pri tebe celá kasa. Keby si nebola pila pálne s rozomyšom, neboli by sme pre teba prišli s čiernym krížom. A keďže si pila pálne s rozomyšom, tak sme pre teba prišli s čiernym krížom. Dolores, Dolores, včera sem ti hladká líčka, dneska už ti horí svíčka. Včera sem ti matal cecky, dneska už ti horá svíčky. Včera sem ti chytal brucho, dneska už máš jiné úko. Včera sem ti matal čučnu, dneska ti už zvoní počú. Včera sem ti matal, dneska si už na mladí strená. Včera som videl smrtku, dneska si dávno narobila smutku. Dolores, Dolores, naučala pekle mores. Keď sa zbytočným nápojom na hovado obrátili. A jak Pane dokážu, že bude postel jeho, aj syne tam líhajú z obyčaja svojho. Možno to byť ešte človek, čo na vlastnú škodu slope to pálený, čo jak hovado vodu, voľný, kedy má dosť pitia, vás je to tvár nemá, ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Aj sa vám vysne, keď koren má príliš veľkú vlahu, aj korhel sa nenazdá a zdraví má vtahu. Ladenice preklasané, pečené ako kamen, ani sa nenazdá a už je s ním amen. Odišlo šťastie. Odišlo šťastie za
pochovajme toto telo, čo celú noc krásne hralo. Pochovajme pozostatky, za rok prídu zasa spátky. Povolte jej trochu struny, lebo je to ešte brní. Dolores, Dolores! Naučam na pekle Dolores! A čú? Za naše hríchy, ktoré sme spáchali, alebo chceme spáchať, budeme žiadať basu, aby sa za nás prihovorila. Budeme odpovedať. Oslobod nás, Baša, alebo vysliš nás, Basa. Čo budeme hovoriť? Oslobod nás, Basa. Od správy, ktorý ide za strebeto. Čo hovorí oslobodná zbasa, od smradu, ktoré ide ze zberného místa, však nech tam vydešajú dokola lunačky a bude po probléme. Oslobodná zbasa! Od veškerého zražována, však nás z toho vystre, jak tú basu. Oslobodná zbasa! Od detí, ktoré by sa nasýtka v parku na ihrisku. Oslobodná zbasa! Od hrána huby v obecnom rozhlase, nech chodá s bubnom po dedine a tak oznamujú oznami, však jak tak nemajú čo robiť. Oslobodná zbasa! Od pouličných psačí hovien, každý nech si svoje hovno zebere pekne domov. Oslobodná zbasa! Teraz budeme hovoriť vysliš nás zbasa, aby sa prestalo svítiť v dedine. V okolitých delinách je v noci tma, aj my už chceme. Však čo sme my v Zelenicách inakší, jak inde? Aby dala obec bránu ze starého cintorína vysvaciť a našli pre ňu patričné místo, kde bude vystavená, aby sa mohli návštevníci našej dediny na ňu kúkať, jak na unikát. Aby do jednoty dochodcov vstúpil vac chlapov, nech má do brigádu vac. Náš basa! Aby tráva nerasla vác, jak 15 cm. Náš basa! Aby starostka nerobila asfaltové cesty, jak sa jej zasce, my ich nechceme. Chceme chodiť po blate a vode, však sme na to boli zvyknutí. Vyšliš nás, basa! Už je po Mašágo, ide veľká noc. Čo budeme robiť cez ten dlhý post? Kladzivoj klíšte horko plakali, že takého smutku ešte nemá. Dali by jej zvony, ale nie je hodná, lebo si tu leží ako krávna. Všetci to hovorá, že to treba tak, toľko si chrchlala, až sa trafil šlak. A preto vy ženy, neprchlíte nás, ak neprestanete, šlak trafí aj nás. A vy, milí lúpi, z toho zárodku nechnemo sa žebrať až na záchytku. Všetci z mokrej štvrte z basu sa lúča, zakáliť do basy, pekné nenastrča. Thank you.
nech ti je zem ľahká, čest tvojej pamiatke. Odneste toto nehybné telo na posledný odpočinok. Thank you.